vôle z blízkeho okolia postavili Dom Božieho milosrdenstva v mariánskej pútnickej dedinke v Rajeckej Lesnej. Rajecká Lesná, Frývald, starobilá obec. Leží pod mohutným vrchom Kľak hlboko v Rajeckej doline. Tu sa ľudia klaňajú Pánu Bohu. V prekrásnom kostole s milostivou sochou Panny Márie hľadajú pokoj pre svoju dušu. Liečivá voda v Lurdskej kaplnke príjemne osvieži pred vstupom na Kalváriu. Do Rajeckej Lesnej prichádzajú pútnici. Prichádzajú tí, ktorí potrebujú pomoc, a tí, čo vedia rozdať svoje šťastie. Milostivý Spasiteľ, Pane Ježišu Kriste, s poníženým srdcom sa Ti klaniame ako svojmu Pánovi a Bohu. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti.
Pod tvojím krížom, Ježišu, v Rajeckej Lesnej, v dome Božieho milosrdenstva, spočíva slovenský Betlehem. Jedinečné dielo majstra Jozefa. Pokiaľ ide aj o ten slovenský Betlehem, pokladám to za taký malý div, taký malý zázrak, ktorý sa podarilo uskutočniť na Slovensku. Že jeden človek, jeden muž dostal také dary od Pána Boha, dar umenia, ale aj zručných rúk, veriaceho srdca, aj veriacej duše, že vložil svoju vieru a svoju lásku k evanjeliu, ku cirkvi, ale aj k Slovensku, do mohutného diela, ktoré dnes obdivuje celé Slovensko, obdivuje v zahraničí. Možno povedať, že 10 000, viac ako možno 100 000 ľudí poznajú toto dielo z televíznych obrazoviek, z fotografických záberov, z článkov, ktoré sa už publikovali doteraz o tomto diele. A to je taký magnet, taký duchovný magnet, ktorý priťahuje sem tisíce a 10 000 ľudí. Teší ma to a viete, čo ma zvlášť upozornilo, tak a tým ma potešilo, že som to vôbec spravil, že bola tam skupinka, náhodou som tam bol, bola tam skupinka z Bratislavy, mladých ľudí. Oni sa dívali teraz v tej východnej časti, ako tam stavajú ten máj, viete? A oni, tí mladí ľudia, hovoria, prosím vás, čo toto robia tí chlapci? Hovorím, Pane Bože, vy to nepoznáte, čo to je? Stavať dievčatkám na 1. mája máj, že to nepoznajú. Hovorím, viete čo, vy ste už strašne moc prišli? Viete, čo to bolo u nás na tej dedinke, ako som spomenul, to bol sviatok, to bol na 1. mája dievčatka, viete čo, to už nespali, z večera to už sa kopalo, pravda, pred oknami, lebo pred hlavným vchodom pri bráne, lebo kde, a už sme stavali tie máje, a to bola radosť. A druhá radosť bola potom, keď sme ich už dávali dole na konci mája. Je tam znázornené spracovanie lanu. Viete čo, to od začiatku, no nedá sa to tam celkom, pravda, ako ten rástol, ako ho vytrhali, ako ho sušili, ako ho bieleli a podobne, toto ako sa máča, to, ale už aspoň tieto časti tam sú, čo naši mladí ľudia naozaj nepoznajú. A veľa vecí je tam takých, napríklad aj toto podkúvanie koníka. Teraz sa ma mnohí pýtajú, ako ste to znázornili, kde ste to videli takéto, že tak originálne ten koník tam stojí a teraz si ten majiteľ drží tú nožičku a ten kováč ako... No hovorím, ja som si toto ale naozaj overil na mieste. Ja som išiel do letáckej Lučky a tam mi zať hovorí, tak tu je jeden gazda, čo má koníka, on bol ochotný, že ho z maštali vyťahol. Teraz som ho poprosil, keby chytnul tú nožičku, ja som si toto pofotografoval, pokreslil a toto. A viete, že je to pravdivé. Takisto potom aj tú keramiku, aj vôbec toto oranie na kravičkách, to jarmo na kravičkách, to už dneska mladí ľudia nepoznajú. To, no tak prišli oveľa tej minulosti, ktorú žili naši rodičia, ale bola to pekná minulosť. Som ohromne rád, že ten slovenský Betlehem priťahuje predovšetkým školskú mládež, deti, ktoré si určite zapamätajú na celý život taký zážitok z púte do Rajeckej Lesnej, kde zastali aj pred slovenským Betlehemom. Po tejto stránke by som povedal, že Slovensko potrebuje aj Rajeckú Lesnú, potrebuje aj pútnikov do Rajeckej Lesnej, potrebuje pútnikov, ktorí hľadia